Program na Hrade Ľubovňa začína o 14. rímskokatolíckou svätou omšou v hradnej kaplnke svätého Michala Archaniela a po nej bude vernisáž výstavy Zrkadlenie hudby na Spiši vo výstavnej miestnosti Ľubovňanského hradu. V rámci sprievodného programu sme pre návštevníkov pripravili vystúpenie historického šermu v podaní pánov Spiša a taktiež aj vystúpenie sokoliarov svätého Bavona z Banskej Štiavnice. Bohatý program bude postaraný aj v skanzene pod Ľubovňanským hradom, kde si môžu návštevníci pozrieť ukážky práce remeselníkov a taktiež aj ukážky chovu tradičných domácich zvierat na našom gazdovskom dvore. Okrem otvorenia letnej turistickej sezóny sme pre našich návštevníkov pripravili aj mnoho ďalších zaujímavých programov počas celého leta. Rôzne koncerty, napríklad Simona Martausová alebo kapela Vidie, ktorá bude mať koncert pod Ľubovňanským hradom, a rôzne iné odborné prehliadky, nočné prehliadky zamerané na šľachtické rody, ktoré kedysi žili na Ľubovňanskom hrade. Slávnostné otvorenie letnej turistickej sezóny na hrade Ľubovňa sa uskutoční už túto nedeľu 26. apríla. Všetkých vás srdečne pozývame.